Tak. Dobrý deň, Jozef. Jonáš. OK. Dobrý deň, pán šéfos. Tak, prvý deň v práci, ha? Aké to bolo? Čo sa vám podarilo? Mne sa podarilo napísať scenár k prvej epizóde reality show Straight One Out. V tej reality show teda ide o to, že dáme 12 heterosexuálnych mužov na jednu vilu a každému z nich povieme, že on je tam jediný heterosexuál a všetci ostatní Dobre, sú stop. homosexuáli. Čo tým myslíte, že scenár? Čo to je? No, napísal som scenár k tej prvej epizóde reality show. Tie nemajú scenár. Nič tu nemá scenár. Prepáčte, asi sa nechápeme. Čo napríklad denné seriály, detektív... Nie, ani tie. Tomuto tu nikto neukázal? Všetko, čo si robil celý deň, je iba tento jeden scenár? Áno. Iba tento scenár. Áno, mal som napísať scenár. No, počkajte. Kde je ten ovládač? Tak. Počúvaj ma, môj zlatý. Všetko, čo si niekedy videl v telke, sa už v nejakom vesmíre stalo. OK? A my to len tak trošku točíme. Čo? Vieš, čo sú paralelné vesmíry? Áno, to je keď jeden svet má nejakú... No a tie paralely sú presne to, čo my tam máme za tie relácie. Počúvaj, iba si to vyskúšaj. Tu máš ovládač a keď toto stlačíš, to ťa dostane do úplnej reality. Myslím, že teraz by tam mala byť nejaká telenovela. Tuším, Melichardové túžby a to je také... Skúsi to. Poď. Melichardo, láska moja, si to vážne ty? Alebo je to tvoje zlé dvojča Pedro? Slečna? Viete o tom, že ste... Slečna, viete o tom, že ste iba herečka? To nevadí, Melichardo. Slečna... To na mňa... Melichardo, pozri na mňa- na mňa, to na mňa- pozri. To nie niekto hrá však, že? Je niečo, čo ti musím povedať. Niečo veľmi dôležité. Melichardo. Pedro. Nosím pod srdcom El Niño. Musím ti niečo povedať. Som tvoja Čte tohle? Turbo? Auta jsou velmi spolehlivé. To je nejaká relácia o autách? Ano. Tak pane, bude to 213 korun. Prepáč, ja som asi nevedel, že toto je taxík, ja nemám pri sebe žiadnu hotovosť. Tak to mi to budete muset zaplatit nějak jinak. No mně se tady už vaří voda na těstoviny, tak ať si nám to neslepí. Tak, co nám tam ještě chybí? Jde, tak trošku piva. Na zdraví. Na zdraví. Aj vás trápi pocit prebytočného telesného ochlpenia? Chlpy rastú Zase ty? Melichardo! Láska! Každý deň a bežné drogeriové prípravky nezaberajú? S tým je koniec. S našim novým... Gormeo Akut 3000 je efekt vidieť už po aplikovaní prvej dávky. A pozor! A máme na čají. A dobrý bude. No jo, ten Láďa, klasický místní blázen. Povídá si s lidmi, kteří tady nejsou. Schizofrenik,
Nevím o tom, že by mu tady někdo platil za to, aby tady kopal, staral se o travičku. Som tvoja sestra. A vidím, že ste sa vrátili, tak to je super. Ako, páčilo sa, ha? Verím, že áno. Každopádne, taký detail, zabudli sme na pero NDA, podpísať OK, jeden podpis sem, druhý sem, toto nečítať a jeden sen OK. Tak, vidíme sa zajtra. A ten scenár, na ten sa teším. Čau Vlado, tu je Jonáš. Čau. Môžem sa ťa spýtať, ešte stále robíš tú investigatívnu novinárčinu? No, Mal by som pre teba nejaké informácie, ktoré by ťa mohli zaujímať. OK. Tak príď teda ku mne, je nás to ale viacej. Tak si zatiaľ spíš, že čo máš. Dobre, tak ja teda prídem. Čau. Čau. Počúvaj, rýchlo. Konečne. Pravdepodobne ma niekto prenasleduje. Meškáš, kámo. Čo? Akože meškáš? Že meškáš. Už sme začali jesť. Poď mu. Čo je také dôležité? Mám pre teba informáciu, ktorej neuveríš. Celá televízia, celý showbiznis je úplný fake. Všetci režiséri, herci, scenár, nič z toho neexistuje. Sú to iba normálne paralelné vesmíry, kde tí ľudia sa tak správajú a oni ich natáčajú, oni ich zneužívajú. Kámo, to som sa skoro dostal. Ale teraz už poď, už si aj tak zmeškal, šmedeničko, šmedení. Čo? Počúvaj Vlado, ale ja mám dôkazy, ja som si ich spísal na servítky. No mně se tady už vaří voda na těstoviny, takže je tam za chvilku dám. Mezitím se tady připravuje už lečo, paprika s cibulkou. No bude to výborné. Už jim chutná. Já, ty jsi přinesl servítky? Vždyť tady si měl být bez servítky.